Tożmy sa dopracovali, tožme sa dopracovali. Tak žena bude riešiť biznes, hej, a jej manžel ostane doma vymeniať plienky, hej. Však to na hlavu postavené. Ženia, no tak veď mal by si byť rád, že sa konečne zmierili. Vy, stračenovco, berkovci, vy všetko máte pomilené. Ale keď vy to máte pomilené, to neznamená, že i dookola je to pomilené. Lebo my, chrabrenkovci, my sme normálna, tradičná rodina. Zabúdaš na to, že teraz sme jedna rodina. Hej, ale sama ženská. A pretlačiate tu svoje feministické názory. A tak to aj vyzerá. Ale Ženka, však nebuď takej. Keď boli naše chlopiatka malenka, tož jes občas prebalil. Dobre, ale nebol som ženská na materskej. Mikita, a to jako, že ty potom budeš aj tie deti kojiť? Ne, čo si. Však ešte mi také prsia nenarastú. Asi aj narastú, aj zadok. Je ženia. Joj, ňaňku. No, však neber to tak. Pozeraj, Lidka bude kojiť malého malú. Potom pôjde do roboty a ja sa o všetko ostatné postaram. Ty si... No nie, úžasný. Veď ty si splnený sen každej ženy. Hospody Bože, jaké sú rozkošné. Polinka, syn sa ti hrá na slobodnú matku a ty rozkošná. Ale prestaň. Mikitka chce len pomôcť svojej žene. Taká jem na tebe pyšná, syňa môj. Ty pyšná, však tak teprve. On bude matka. Ona bude otec, ty budeš ďatko a ja budem bábka? Hej, zaviažem za stieru a budem piec koláči. Nebudem. Hej, pro Boha, Ženia. Najdôležitejšie teraz je, aby sa babetko narodilo, aby bolo zdravé a aby sme ho všetci ľúbili. No, však presne tak. No. A dôležité je, že som sa rozhodol ja sám. Ale ty sa nikdy nevieš rozhodnúť sám. Ženia. Ona sa rozhodla a ty všetko robíš, že by jej ulahodiť. Ženia. Vieš, čo teba trápi, Ženia? Že sa Mikita rozhodol sám. Doteraz si za neho častokrát rozhodoval ty. Presne tak. To je pravda. Konečne z teba vyrastol veľký chlapec. Vy všetci sa proti mne stávajú.